Dnes budem robiť svojpomocne vstavanú posuvnú skriňu. Najprv navrtam diery pre spodné kolieska dverí. Na drevotriesku dávam hliníkové madlá z oboch strán. Pre ľahší transport na byt som si nechal narezať drevotrieskové dosky na polovicu, v strede spoj zakriem hliníkovým T-profilom. Madlá držia potom celé 2 kusy drevotriesky pokope. Na spodku už kolieska namontované mám. Na vrch primontujem ešte iný typ koliesok pre hornú kolajnicu. Na madlá nasuniem ešte takéto pásky pre vstavané skrine. Pri niektorých typoch sa lepia. Tu ich stačí zasunúť do profilu. Spodnú kolajnicu potom prilepím silikónom k dlažbe. Hornú kolajnicu treba navrtať do stropu. Na spodnej kolajnici som ešte vložil dorazy pre kolieska. Takto vyzerajú spodné kolieska, dajú sa výškovo nastaviť. Keď mám kolajnice pripevnené, môžem vložiť najprv zadné krídlo skrine a následne aj predné krídlo. Na záver ešte skontrolujem s vodováhou.